Ukážka na štvrtú sériu Stranger Things odhaluje vydanie. Spider-Man získa magické schopnosti a kedy začne nakrúcanie Deadpoola 3? Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduje zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Máme pre vás jednu dobrú aj zlú správu. Tou dobrou je, že nový teaser obsahuje zábery zo štvrtej série Stranger Things. Zároveň však prináša jednu nepríjemnú správu. Štvrtú sériu neuvidíme na Netflixe tento rok. Dorazí až v roku 2022. Bližší dátum vydania zatiaľ nepoznáme. Tešiť sa však môžeme na nové lokácie mimo Hawkinsu, ako aj 4 nové postavy. Vráti sa náš obľúbený Sheriff Hopper a bohužiaľ aj temné monštrum The Mind Flayer zo sveta Upside Down. Na Amazon sa objavil merch k filmu Spider-Man No Way Home. Na tričkách môžeme vidieť, že Peter Parker používa mágiu podobnú ako Doctor Strange. Ten bude aj podľa merchu veľmi dôležitou súčasťou príbehu. Dizajny ďalej naznačujú, že by sa mohol vrátiť Jake Gyllenhaal ako zaparák Mysterio. No, múdrejší budeme až po prvom traileri, na ktorý čakáme každý jeden deň. The Suicide Squad od Jamesa Gunna mal byť kasovým trhákom, ale zárobkovo zlíhal. V Spojených štátoch zarobil 26,5 milióna amerických dolarov a celosvetovo 72,2 milióna. Film však zbiera neuveriteľné hodnotenia. Aký je teda dôvod? No, predsa spojenie globálnej pandémie s vydaním na streamovacej službe HBO Max. Toto rozhodnutie štúdiu Warner Bros. Rozhodne nevyšlo. Deadpool bude oficiálne prvou súčasťou MCU s krvavým hodnotením R. Herec Ryan Reynolds prezradil, že písanie scenáru k tretímu filmu je v plnom prúde. No kedy Deadpoola 3 uvidíme? Ryan prezradil aspoň to, kedy sa začne nakrúcať. Podľa jeho slov existuje 70% šanca, že Deadpool 3 odštartuje nakrúcanie už na ďalší rok. To sme ani nečakali. A pri Reynoldsovi ešte ostaneme. Režisér filmu Oceľová pes Shawn Levy by chcel natočiť pokračovanie. A v ňom chce spojiť dvoch veľkých hollywoodských priateľov. Hugha Jackmana a Ryana Reynoldsa. Tí spolu doposiaľ hrali len v jednom filme, na ktorý by sme radšej zabudli. X-Men Origins Wolverine. No ich boxerský súboj robotov by sme si radi pozreli. Nie tento súboj. Nie tento súboj. Nie. Nie. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudni na like a odber. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Čoskoro sme späť. Čaute.